Románko, do záčiel nech ide trochu. Je bez vetrie. On musí do toho padáku jebnúť. To je ono. Dávaj. Odbrzdi. A dávaj. Jaj. No chvála Bohu! Ale to bolo len tiež ako aj ja. Výborné. Venuj sa mu. Už sa ti nemusí menovať, že? Nech toto nerobí, nech... Potom, keď budeš vyššie. A už si sádol. Povedz mu, nech s plynom nemanipuluje. Tak prudko. Držte stále konštantné otázky, mokré kolena, budú ho boleť. Ale bude rád, ja mu to tak prajem, tomu Romanovi. Musíš si pomôcť to pravou rukou. Ľavou. Pravou. Nech si ustabilizuje padák. Aby si sadol do toho. Pustiť riadačku hore. No, vidíš to? Musíš si držať konštantné otáčky. Ten tak ľahko nepôjde dole. Mal si veľký základ, vieš? Pomalý padák a prudko si tlačil na tú otáčku. Pavel Čachovan, keď nám vtedy zmizol na šutovce. No, keď hodinu ho nebolo. No, tiež ja to som teda videl iba video. Chlapa nikde. A tak on bol Ja som tam bol zakrúžiť nad oným, na tom. No, a ten majiteľ hovorí, no to už mu nemôže benzín vydržať. Kdeže, to je už v ríti. Boha, vieš čo, za 20 minút zrazu počujeme Pavla Čachvana. Že ten hádam išiel, ty kokso, ak je vysoko ten Roman. Ten bude natešený. No vidíš to, teraz to funguje, tak prečo to bolo v tom nastavení? Á, či čo si Roman, Boha, veď sa ma opýtaj niekedy. Ja tie 12 valce viem. Paťka, ty si tu? No, hore ti svieti slnko ešte, ale ja mám dole už pomalinky tma. Takú radosť toho Romana. Nasvietime mu to, neboj sa. Nech si len polieta. Však môj benzín to není. A tak o ten benzín nejde už. Však ja tu mám plnú bandásku ešte. Ideme za ním hore? Koľko zďaže. Dobre. Tak ja by som sa tiež asi driapal, čo najvyššie. Ale áno. Nedá, on to využije. No a bol by sprostý, však narobil sa ako koň. Pozri ho. Ľúbi sa mu to. No teda. Ako rýchlo na to prišiel. Čo ti to štrngoce? Oni, zo šatra. Veniec, čo? Aj mne niekedy. A teraz si všetci myslia, že ja, lebo ja jediný tu lietam, vieš? Povedia, ten Dobrovodský ten lieta zo dňa na deň horšie. No? Ja? No. Krásne polietanie. Dobre. Vypusti úplne riadičky na rýchlosti a tesne nad zemou si to len dorovnaj. Krásne! Blahoželám! Krásne pristátie. Už si náš, už si náš. Blahoželám. No čo? Teraz sa mu to musí v tej hlave trošku načítať. Veru. Si to užil. Pekné. A počkaj, keď si dáš poriadnu krosnu, ako ja mám. To bude lietanie. Ja.